v okolí Košíc. My sme vlastne obidvaja vyrastli v takých dedinkách na Spíši a tu už niekoľko rokov žijeme v bytoch. Hľadáme veľký dom. Ešte by šla s nami do toho bývania moja mama. 5 izieb. S miestom na hudobné štúdio. A plus, tak potrebujem miestnosť, kde budem riešiť tieto hudobné veci. Aký na to máte rozpočet? Do tých 300 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.